Aj v ťažkých časoch máme pre vás zaujímavé inšpirácie. Táto karanténa je nakoniec na niečo dobrá. A možno práve na to, že budeme mať nový kredenc. Aj originálne chalupárske rady a nápady. Dneska začneme takouto starou rúrkou. Vezmeme si ju do dielne a tam už uvidíte, čo z toho bude. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.